Modulário umožňuje okrem zobrazovania klasických príloh aj ich editáciu, konkrétne teda Wordy, Excely a akékoľvek editovateľné dokumenty. To znamená, priamo v prostredí modulária sa dajú tieto súbory editovať. A dokonca, okrem toho, že sa dajú takto editovať, tak je možné aj paralelnú spoluprácu, ako ste zvyknutí napríklad pri Google Dococh. Teraz to mám otvorené na dvoch rôznych oknách a takto to viem editovať. Navyše, okrem takejto klasickej editácie je možné, ako vidíte, priamo do tých šablón doplňať dáta z modulária, konkrétne tu jedným klikom, keď mám vybrané dáta, ktoré chcem doplniť do šablóny, tak mi ich krásne automaticky doplní. Takže už viac nebudete musieť do zmluv doplňať dodávateľov, odberateľov, ako aj akékoľvek ďalšie dáta